Tak, manžel môj drahý, to len aby si vedel, akú úžasnú manželku máš. Nielen, že dneska absolvovala prechádzku Jurským parkom, pretože Kaufland do obeda s všetkými tými dôchodcami sa tomu podobá, ale ešte ti ide spraviť aj striptease. Tak pozeraj. Tak to bude vedieť otvoriť. Dávam si pozor. Chceš do mňa aj mená, alebo si to len proste pozrieš? Ja ani nepoznám tieto logá tímu. Aha, Nitra, to poznám. Lepšie poznám Českú ligu ako našu. To je Smutné Barani. Rastislav Gašpar, toho musím poznať, keďže dcera ich má rada. Slován. Prvo nič. Pexeso, pozri, už máme tretí pár. Košice, Jens Olsson. Dukla Trenčín. Humenné, máš Humenné. Ďalšie Humenné. Martin Kryška. One of 60. Košice. A ďalšie Pexeso. Tak to sme už mali? Asi hej. Dominik Riečický. Ďalšie Humenné. To som ti ináč mohla dávať na stranu, že? Tak, toto ti ho dám. Ešte jedno Humenné tam bolo. Adam Trenčan, Zvolen. One of 60. Barani, Matt Wilkins. Toto je čo? Michalovce. Ďalší Barani. Dukla Trenčín. Poprad. Tu máš nejaké ďalšie Humenné. Poď von. Dukla, Nitra, ďalšia Nitra, Michalovce, ďalšia Nitra, toto je nejaký nitriansky balík. A toto je čo? Intercontinental. OK. Takže neviem, nič. Ale máš.